V noci z piatka na sobotu sa u nás stalo to, s čím asi nik nerátal. Zrejme pod náporom ťažkého snehu sa zrútila strecha nedostávaného zimného štadióna. Obraz rozbortenej stavby bol hrôzostrašný, našťastie obišiel sa bez ranení. Chvála Bohu, že to spadlo teraz, pred dokončením, pretože to sa mohlo stať o rok, o dva, o tri, veď nie tak dávno trošku podobný problém bol na Orave. O tom, čo bolo príčinou pádu konštrukcie, ktorá stála niečo cez 200 000 eur, sa nateraz len polemizuje. Isté je, že mesto preinvestovalo na zimný štadión z vládnej dotácie z roku 2010 1 milión eur a priložilo 20 000 eur zo svojej kasy. Pre nás, pre mesto, je to ešte stále stavba, ktorú sme neprevzali do dnešného dňa. To je otázka generálneho dodávateľa, ako sa s tým vysporiada. Vyšetrovateľ už začal trestné stíhanie vo veci zločinu všeobecného ohrozenia. Či pochybila žilinská spoločnosť HUPRO, ktorá projekt dodávateľsky montovala, ukážu ďalšie vyšetrovania. Prosím, firma HUPRO. Niekto kompetentný, s kým by som mohla hovoriť ohľadom zrúteného zimného štadióna v Starej Ľubovni, by sa našiel? Nie, majitelia sú v zahraničí. Neviem vám povedať žiadne ďalšie informácie. Podľa obyvateľov Starej Ľubovne nebolo so zimným štadiónom zrejme všetko v poriadku. Shodli sa aj v tom, že je šťastím, že nebol v plnej prevádzke. V dnešnej dobe každý šetrí, niektorí šetria, niektorí chcú zarobiť a je to tak. No, potom sa to niekde vyvrbí a tak sa to skončí, jak sa to skončilo. Určití kompetenti to zanedbali, si myslím. Stávajú sa aj také. No. Zimný štadión v Starej Ľubovni je tak na teraz minulosťou. Čo sa bude s kopou plechov diať ďalej, ukáže až čas. Budeme pravidelne kontrolovať naďalej a vidíme, lebo budú tu musieť prísť nejakí experti alebo znalci, aby zistili, čo sa vlastne deje, dovtedy bude tento priestor uzavretý. Plné ruky práce budú mať teraz odborníci a vyšetrovatelia. Otáznikov je totiž viac. Mali by to objasniť podrobné expertízy. Generálny dodávateľ, firma Pienstav, prinesie svoje stanovisko už najbližšie dni. Technická soľ predávaná ako kuchynská, antibiotika v kuracom mese, otrávený alkohol, pančovaná hovädzina a naposledy potraviny obsahujúce 1 hlodavce. To je len pár škandálov, s ktorými sa v ostatnej dobe muselo vysporiadať Slovensko. Keďže všetky sa týkali produktov zo zahraničia, na jazyk sa natíska otázka, zmenilo to myslenie spotrebiteľa. U vás hrá skôr úlohu vlastne tá kvalita alebo cena? No skôr tá kvalita. Takže ste ochotní napríklad priplatiť si pár centov, respektíve pár eur navyše? No tak už toto je do percentov, ja si myslím, že sa oplatí dať za kvalitnejšie mlieko. Aj na pôvod, ale aj na cenu, ale aj to, čo mi chutí. Aj cena, bo viete, som dôchodkyňa, takže aj cena. No. V našom kraji je problém s robotou, malo peňazí, takže sa nakupuje čím lacnejšie asi. Aj napriek tomu, že Slovensko dováža v súčasnosti viac než 50% potravín, zdá sa, že domácim produktom svítá na lepšie časy. V niektorých obchodoch hovoria dokonca o tom, že ich zákazníci vyhľadávajú a nepozerajú pritom na cenu, ako treba sú zázrivej. Aj keď sú to najdrahšie syry, najdrahšie výrobky, ľudia si to kúpia a prídu aj dajme tomu z dedín na takú žinčicu alebo na nepasterizovanú brinzu, takže môžem povedať, že ľudia už pozerajú na kvalitu. Vždy hovorím, že ja keby som mohla, tak ja mám 100% slovenských výrobkov. Bohužiaľ, nedá sa to. Potraviny zo zahraničia by teda na Slovensko neprúdili, keby sme ich nekupovali. A prečo vlastne končia v košíkoch? Jednoducho preto, lebo mnohokrát sú lacnejšie. Sa stále pozerá na cenu. Ľudia tu nemajú peniaze na to, že by si kupovali neviem aké drahé to veci. Hovorilo sa o poľských výrobkoch, že sú nekvalitné alebo menej kvalitné proti slovenským. Aká je možno pravda, aké máte vy skúsenosti? No ja si stále myslím, keby to bola taká pravda, ako sa rozpráva v televízii, tak by ľudia nekupovali v Leľuchove. A keby to bola taká pravda, tak by tu už bola taká epidémia, až by to bolo zle. Cena, kvalita, pôvod, čomu dáte pri nákupe prednosť, závisí samozrejme od vás. Nemali by ste pri tom ale zabúdať, že pánmi trhu nie sú obchodníci. Tí totiž do regálov uložia len to, čo si vy odnesiete domov. Krátko po 19. hodine večer sa úvodným privítacím prejavom spustila lavína dobrej hudby a zábavy. Je to veľmi milé, myslím, že pre občiansku verejnosť, že sme takisto len ľudia a vieme sa, myslím, že pekne a veľmi kvalitne zabávať.
A samozrejme som rád, že medzi nami policajtami tu je aj veľa našich priateľov, známych, rodinných príslušníkov, a je to je také zadúčenie pre naše manželky, pre naše priateľky, že po tie roky služby, po tých nociach služby, tak vieme si aj niekedy s nimi večer sadnúť. O tom, že sa policajti spolu so svojimi priateľmi vedia vynikajúco baviť, svedčili nielen usmiaté tváre. No ja si myslím bežnú vec po službe, že človek sa potrebuje aj odreagovať. Zabava je perfektná a neustále sa zlepšuje a do rána bude maximálne super. Jedna z najväčších spoločenských udalostí plesovej sezóny bola zaujímavá aj maďarskou návštevou. V rámci dlhoročnej spolupráce policajtov Starú Ľubovňu navštívili ich maďarskí kolegovia. Pred 15 rokmi som sa zoznámil s tunajším prostredím aj s obcou Litmanová. Vtedy sa nadviazali vzťahy medzi policajtmi v Starej Ľubovni a Debrecínom. Raz až dvakrát do roka prichádzame na Slovensko v rámci rôznych športových podujatí, no a máme tu veľa známych, s ktorými sa vynikajúco cítime. Spolupráca trvá už niekoľko rokov. Začala jednu akciu v Holandsku, kde boli majstrovstvá sveta policajného zboru všetkých policajtov Európy. A viac menej tam sa naviazali tie kontakty. Recipročne sa navštevujeme každý rok. Policajti z mesta Debrecen prichádzajú do Starej Ľubovni na rôzne športové akcie. Jednak je to fotbal, bowling, momentálne teraz to bude strelácka akcia a my takisto navštevujeme mesto Debrecen, takže je to také vzájomné. Maďarskí kolegovia nešetrili pochvalnými slovami. Aj napriek tomu, že Maďarsko je vzdialené od Starej Ľubovne niekoľko stoviek kilometrov, stále sa tu cítia vynikajúco. A dnešný deň potvrdzuje to, že sme tu. Aj moji kolegovia vravia, že je tu vynikajúca zábava. Domov odídeme určite s krásnymi spomienkami. No a k plesu patrí aj tombola. Inak to nebolo ani na tomto. Špecifickým ale bola tým, že výťažok z nej šiel na charitatívny účel. Je to spojené s charitatívnou akciou na pomoc Miriamke Paučilovej na operáciu kvôli svalovej atrofii. Policajný ples sa už niekoľko rokov teší bohatému záujmu, no kapacita priestorov je väčšinou neúprosná. Aj napriek tomu bol tento ročník rekordný, keďže sa na ňom zúčastnilo viac ako 200 ľudí. O rok bude táto policajná tradícia oslavovať 20. ročník a preto sa naň už teraz všetci tešia. Krásne kočilovanie práve prebieha. Samo druhé.